Vážení diváci, dnes sa presunieme do Latinskej Ameriky a konkrétne do Puerto Rica. Tam totiž v rokoch 1995 až 2000 žila istá urban legend známa ako Chupacabra. Chupacabra je údajne tvor, ktorý napáda zvieratá a konzumuje ich krv. Jeho názov je odvodený zo španielského chupar, čo znamená sať, a cabra, čo znamená koza. Jej obľúbené koriste boli kozy, ale taktiež mačky, králiky, psy, kurčatá a iné zvieratá. Nie sú známe žiadne konkrétne fotografie alebo nejaké dôveryhodné stopy. Jediné, čo vieme, sú pozorovania očitých svedkov a videá na YouTube. Neoficiálne je Chupacabra považovaná za upíra. Až na to, že jej obete sú často totálne vysaté z krvi a namiesto klasických upírov sa po jej uhryznutí objavia 3 stopy a nie klasické 2. Aj preto sa hovorí, že Chupacabra je klasifikovaná ako jedinečná hrozba. Teda až na skeptikov, ktorí tomuto neveria. Popisy tohto tvora sa však líšia a mnohí hovoria, že je vysoký 1,2 až 1,5 metra. Má silné nohy, ktoré mu umožňujú skákať obrovské vzdialenosti. Taktiež má dlhé pazúry a desivé žiariace červené oči a výrazné hroty na chrbte. Niektorí veria, že sa monštrum objavilo už v 70. rokoch, avšak najznámejšia je teória, že sa objavilo v roku 1995 v Puerto Riku. Teórie o pôvode sú veľmi rozmanité, rovnako ako jej samotné pozorovania. Podľa jedných je to produkt prísne tajných experimentov v pralesoch Puerto Rika. Iní hovoria, že je to mimozemská bytosť a tí nábožnejší označujú Chupacabru ako hnev Boží. Zaujímavý je fakt, že Chupacabra bola pozorovaná najviac od roku 1995 do roku 2000. Potom správy náhle ustali. Jej pozorovania sú zaznamenané z Puerto Rica, Mexika, Chile, Nicarague, Argentíny a Floridy. Teda prevažne v španielských hovoriacich oblastiach. Po tomto roku sa je vzhľad zrazu zmenil na niečo, čo pripomína bezhrstého psa. Najznámejším zo svedkom bola Madeline Tolentino, prvá osoba, ktorá podala správu o tomto stvorení. Jej opis obsahoval popis nepokojivého tvora, stojaceho na dvoch nohách, s neobvykle tmavými očami a hrotmi, ktoré vychádzali z jeho chrbta. Jej svedectvo však bolo neskôr spochybnené výskumníkom Benjaminom Redfordom. Išlo o to, že v rovnakom roku bol vydaný film Druh, The Species, film o mimozemskom ľudskom hybridovi vytvoreného vecami. Vzhľad síl, teda onoho hybrida, bol až nápadne podobný jej opisu. Navyše Redford zistil, že slečna Tolentino videla film a porovnávala opis síl so vzhľadom Chupacabry. Ako teda už vieme, jej svedectvo nebolo zďaleka jediné. Svedkovia po celom ostrove tvrdili, že videli veľa typov tohto tvora. Istý mladý študent nahlásil, že videl stvorenie vysoké asi 3 metre s tmavými očami veľkosti vajec, veľkými tesákmi a hrotmi od hlavy až po chrbát. Mnoho ďalších ho uviedlo ako veľkú opicu, ktorá dokázala bežať po dvoch nohách, a ďalší ako tvora podobnému klokanu, ktorý sa na svojich zadných dvoch nohách dokázal odrážať a skákať. Kde sa teraz skrýva pravda? Je Chupacabra mýtus alebo naozaj snápitosť? Pravdou je, že takmer vo všetkých prípadoch mŕtvych Chupacabier sa jednalo o kojoty, psy alebo mývaly napadnuté parazitmi Sarcoptes scabei canis, tiež známy ako psí svrab. Je to typ parazita, ktorý sa zavrta hlboko do kože a spôsobí alergickú reakciu tým, že kladie vajíčka a vylučuje odpad, čo spúšťa alergiu a zápalovú reakciu imunitného systému. Jej príznaky sú potom časté znetvorenia a poškodenie kože. Kvôli vysokej infekcii sa môže zdať, že išlo o iné ako obyčajné mŕtvoly zvierat. Infekcia kože zvierat bola však tak veľká, že v niektorých prípadoch mohla znetvoriť, či dokonca až zmeniť tvar kože zvieraťa a takisto spôsobiť vypadanie srsti. Napríklad u kojotov môže byť reakcia taká závažná, že spôsobuje vypadávanie srsti a zúženie krvných ciev, čo prispieva k všeobecnej únave a dokonca vyčerpaniu. University of Michigan's O'Connor špekuluje, že roztoč prešiel z ľudí na domáce psy
a potom na kojotov, líšky a vlkov vo voľnej prírode. Ich výskum naznačuje, že z dôvodom dramaticky odlišných reakcií je to, že ľudia a iné primáty žili s roztočom Sarcoptes väčšinu svojej evolučnej histórie, zatiaľ čo iné zvieratá nie. Inými slovami, ľudia sa vyvinuli do takej miery, že náš imunitný systém môže neutralizovať infekciu skôr, ako nás infekcia neutralizuje. Keel z University of Georgia naznačil, že roztoče sa tiež vyvíjajú. Parazit mal čas optimalizovať svoj útok na ľudí tak, aby nás nezabil, čo by eliminovalo našu užitočnosť pre roztoče. A pretože zvieratá s týmto roztočom sú veľmi oslabené, vyberajú si slabšiu korisť ako už spomínané hospodárske zvieratá. To, že tela zvierat boli úplne vysaté z krvi, nie je až tak úplne pravda. Aj keď strata krvi bola významná, určite neboli kompletne vysaté. Tela, ktoré boli poslané na štúdium, vykazovali známky lividity, čo znamená zhusťovanie krvi. Konkrétne to znamená, že krv sa po smrti zhromažďuje v najnižšej časti tela. To dáva ilúziu, že telo bolo úplne vyčerpané od krvi, ale v skutočnosti tekutiny jednoducho vyschli v oblasti, ktorá nie je ľahko viditeľná. Preto, ak farmári rozpitvali tela zvierat, mysleli si, že sú vysaté, avšak krv bola nazhromaždená inde. Aj keď sme si pred chvíľkou vysvetlili všetky možné záhady čupakabier, existuje ešte stále jedna vec. A to je konkrétne značka uhryznutia. Konkrétne tie tri stopy na miesto klasických dvoch. Avšak skeptici aj napriek tomu tvrdia, že dve z týchto troch stôp sa zhodujú so zubami psovitých šeliem ako psi, kojoty, líšky a podobne. Takže nikto nevie, čo je tá tretia stopa zač. Ak máte nejaký nápad, alebo ak viete, napíšte do komentára. Okrem iného, skeptici taktiež tvrdia, že bytosť veľkosti bájnej čupakabry by nebola schopná udržať sa len z krvi. Bolo by nepraktické porovnávať to s upírským netopierom, pretože rany boli príliš odlišné a živiny, ktoré pochádzajú z krvi, by nepriniesli dostatok energie na udržanie zvieraťa veľkosti čupakabry. Tvrdia, že by nebolo dosť živín alebo tuku, aby to bola aj vzdialená možnosť. To teda znamená, že zvieratá so svrabom boli tak oslabené, že nedokázali svoju korisť vôbec zjesť. Napriek tomu, tretia bodná značka zanecháva dôvodné pochybnosti, že ani skeptici, ktorí skúmali čupakabru, si to nemôžu vysvetliť, ale existuje veľa domorodých obyvateľov z Puerto Rica, ktorí veria, že môžu mať odpoveď. Tým prvým sú tajné a ilegálne experimenty USA. Poukazuje sa na to, že Amerika vykonáva výskum v daždevom pralese El Yunque, neďaleko miesta, kde sa odohrali útoky v auguste 1995. Tým druhým je skrátka to, že obyvateľia Puerto Rica ako obyvateľia neštandardného územia nemajú plné právo a suverenitu, čo robí USA v ich očiach skôr negatívnym. Podľa týchto chladných vzťahov obyvateľia usudzujú, že americkí vedci stvorili monštrum, ktoré zaútočilo na ich ostrov. Je tu taktiež fenomén komerčného internetu 80. rokov, vďaka ktorému mohli správy a médiá cestovať rýchlejšie. A ten dal teda šancu vzniknúť prvej internetovej príšere, čupakabre. Aj keď nám tu ostala malá záhada z vedeckého hľadiska, kozie monštrum, bude aj naďalej hlásené, či už existuje alebo nie. Jednoducho preto, že verejnosť prišla na to nazvať akékoľvek zvláštne alebo neznáme zviera čupakabrou. Hlásenia sú taktiež v neskôrších rokoch, ako je 2014, 15 alebo 16. Ako aj toto bezsrsté biele stvorenie s piatimi pazúrmi a tmavým zlukom srsti nájdené v Minnesote ako roadkill, teda zabité na ceste. Pravdepodobne sa vraj jedná o jazveca, avšak kto vie? A aký je váš názor? Veríte v čupakabru? Alebo si myslíte, že sú to naozaj len kojoty, psy, mačky a podobné zvieratá napadnuté parazitmi? Určite mi napíšte dolu do komentárov, som veľmi zvedavý. Ja osobne si myslím, že tentokrát zapracovala predstavivosť farmárov a ostatných obyvateľov Puerto Rica, možno aj preto, že majú tak úžasné vzťahy s Amerikou. Ale možno sa v lesoch okolo
naozaj skrýva niečo neprirodzené. Ak ste dopočúvali až sem, ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, hoďte like. Ak ma podporíte odberom, budem úplne super rád. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ sa držte a čaute.